Pokiaľ chce štát zabezpečiť bezproblémové fungovanie železníc, potrebuje na to niekoľko miliárd eur, tvrdí to ministerstvo dopravy. Podľa Asociácie železničných dopravcov je súčasný stav financovania železničnej infraštruktúry neudržateľný. Pomôcť by podľa nej mohol fond, aký má napríklad Česko. Od vykoľajenia českého vlaku Pendolino pri Žiline, ktorý smeroval z Prahy do Košíc, uplynul už viac ako rok. Nehodu spôsobila chyba na výhybke. Úsek nebol dlhodobo rekonštruovaný. Úsekov, v ktorých sú zanedbané koľajská, je viac. Niektoré sa už prerábajú. Asociácia železničných dopravcov ale tvrdí, že rekonštrukcia ako aj údržba častokrát príde na rad, až keď vznikne problém. Navyše, aj keď sú mnohé projekty platené z eurofondov, na niektoré z nich sú potrebné peniaze zo štátnej kasy. A tie železniciam chýbajú. Železnice, keď nakoniec aj dostanú priklepnuté nejaké peniaze náhodou v štátnom rozpočte alebo že dostanú pridané, tak náhle zháňajú na trhu niekoho, kto je vôbec ochotný spraviť nejakú opravu. Čiže nie je to systémové. Čiže ak chceme spraviť poriadok na železniciach, jedinou najsprávnejšou cestou je proste dlhodobé plánované a záväzné financovanie. Asociácia dodáva, že pomôcť by mohol Fond financovania dopravnej infraštruktúry, aký funguje napríklad v Česku. Zabezpečuje údržbu, opravu či modernizáciu a rozvoj nielen železničných úsekov, ale napríklad aj diaľnic a je legislatívne krytý. Peniaze do neho natekajú zo štátneho rozpočtu, ako aj z eurofondov a sú zákonom garantované. Vďaka nemu sa im podarilo dokončiť stovky projektov. Státní fond funguje od roku 2000. Když se podíváme na ty výdaje od roku 2001 do roku 2023, tak více než 1 bilion 740 miliard korun proteklo přes státní fond do dopravní infrastruktury. Konkrétně, když se podíváme na dráhy, na železniční dopravu, tak to bylo téměř 740 miliard korun. Slovenské ministerstvo dopravy o podobnom riešení zatiaľ neuvažuje. Uvedomuje si ale, že železnice by potrebovali viac peňazí zo štátnej kasy. Investičný dlh na železničnej infraštruktúre je skutočne masívny. Samozrejme, dobre si uvedomujeme nevyhovujúci stav infraštruktúry a snažíme sa o zlepšenie. Ministerstvo dopravy avizuje, že spolu s rezortom financií hľadajú možnosti, ako udržateľné a stabilné financovanie zabezpečiť. Katarína Vitková a Karolína Janičíková, RTVS.